Chcem zdôrazniť, že akékoľvek násilie na ženách je nepriateľné a v našej kultúre a spoločnosti nesmie mať žiadne miesto. Všetky konkrétne ustanovenia dohovoru, ktoré sa týkajú zamedzenia násilia na ženách, prenesieme do slovenskej legislatívy. Aby som to preložil do slovenského jazyka, zoberieme si text tohto dohovoru, ktorý nebol ratifikovaný Slovenskom, bol iba podpísaný vládou Ivety Radičovej. A pokiaľ nájdeme v slovenskej legislatíve hluché miesta, ak zistíme, že dohovor je v niečom lepší, že ponúka lepšiu, kvalitnejšiu ochranu žien, tak to automaticky cez konkrétne zmeny zákonov pretavíme do vnútroštátnej legislatívy. Ja rozumiem jednému z motívov Istanbulského dohovoru, ktorým má byť jasná a deklaratórna obhajoba práv žien. A to najmä z ohľadom na skutočnosť, že čím ďalej, tým viac európskeho obyvateľstva tvoria migranti, ktorí si neraz so sebou prinášajú kultúrne a spoločenské vzorce z krajín svojho pôvodu. V týchto vzorcoch niekedy žena vystupuje ako menejcenná osobnosť, s ktorou môže muž nakladať podľa svojich predstav a plniť v rodine rolu sudcu aj kata. Chcem zdôrazniť, že takéto správanie nesmie Európa tolerovať. Ak raz príjme na svoje územie ľudí s inými kultúrnymi či náboženskými kódmi, má právo vyžadovať, aby títo ľudia rešpektovali naše kultúrne zázemie a snažili sa mu čo najviac prispôsobiť. A to ešte raz chcem jednoducho počiarknúť, že ak prichádzajú k nám, nech nás rešpektujú, tak ako by oni od nás očakávali, keby sme išli k ním. Aj k tomuto smeruje môj opakovaný výrok, že som principiálne proti vzniku ucelených moslimských komunít na Slovensku. Práve preto, aby tieto komunity v sebe neuchovávali zvyklosti, ktoré Európa a jej kresťanské historické korene z princípu odmietajú ako nesprávne a nespravodlivé. Na druhej strane však nesmieme v rámci obrany pred týmto nebezpečenstvom migrácie prijímať také opatrenia, ktoré sú v rozpore s presvedčením a cítením ľudí v jednotlivých členských krajinách. Žiaľ, práve do tejto kategórie spadá aj Istanbulský dohovor. V rámci ušľachtilého cieľa, teda zamedzenia násiliu na ženách, zbytočne spochybňuje aj úplne prirodzené rozdiely medzi mužmi a ženami. Tieto rozdiely nazýva stereotypmi, vydáva ich za koreň domáceho násilia a hovorí o rodovej rovnosti predovšetkým v zmysle odstraňovania tzv. V úvodzovkách rolí mužov a žien v rodine. Smer sociálna demokracia je európskou stranou, je súčasťou strany európskych socialistov. Si ctí cyrilometodskú tradíciu Slovenskej republiky a vníma ako nespochybniteľný fakt kresťanskej piliere našej spoločnosti. Bola to strana Smer sociálna demokracia, dámy a páni, ale už si na to asi nepamätáte, ktorá pred 4 rokmi umožnila prijatie ústavnej zmeny, ktorá definovala manželstvo ako zväzok jedného muža a jednej ženy. Bol to práve rešpekt k slovenskému kultúrnemu zázemiu, ktorý nás k tomuto kroku viedol. Istanbulský dohovor schválila vláda Ivety Radičovej 4. mája 2011. Pokiaľ budem predsedom vlády a nebudú odstránené pochybnosti pri výklade kontroverzných ustanovení Istanbulského dohovoru, pokiaľ nebude zabezpečený úplný súlad ustanovení Istanbulského dohovoru s Ústavou Slovenskej republiky, predovšetkým s definíciou manželstva ako zväzku muža a ženy, nikdy nedám súhlas na to, aby vláda predložila tento dohovor na ratifikáciu. Opakujem, nikdy. Nemôžeme niečo prijať na medzinárodnej úrovni, čo je v rozpore s Ústavou Slovenskej republiky. Za novelizáciu ústavy, ktorá stanovila definíciu manželstva ako zväzok muža a ženy, hlasovalo podstatne viac ľudí, ako je ústavná väčšina. Bola by obrovská chyba doma zakotviť v ústave takúto definíciu, za ktorou ja stojím,
ak by sme popri tom prijali niečo, čo to bude popierať.